Ahojte, moje meno je Miloš Jurík z firmy Studio 21. A ja som Silvia Galabová, fyzioterapeutka. Prepojili sme sa cez LinkedIn, máme radi pohyb, máme radi šport a radi by sme tieto možnosti umožnili ľuďom bez ohľadu na vek. Je to tak? Mojou úlohou je ukázať, ako na týchto strojoch vieme cvičiť kvalitne a nie podľa kvantity. Našou úlohou Studio 21 je vytvoriť verejný priestor, aby sa mohli hýbať ľudia bez ohľadu na vek. Mojou osobnou víziou je byť raz storočný deduško, ktorý má radosť pohybu a verím, že vďaka Silvii sa mi to podarí. Áno, túto víziu máme spoločnú a radi by sme poskytli priestor, kde môžu cvičiť všetky vekové kategórie bez ohľadu na svoje starosti, pohybové problémy, či možno pohlavie alebo diagnózu. Takže poďte si s nami zacvičiť. Poďte začať.